Ahoj, ahoj! Vítam vás pri dnešnom videu, v ktorom som sa rozhodla vás oboznámiť trošku s bullet journalom. Zakladateľom bullet journalu je Ryder Carroll, ktorý aj vedie stránky bullet journalu oficiálne. Takisto vydávajú oficiálny bullet journal zápisník s firmou Leuchtturm 1917. Je to nemecká firma. Čo je to bullet journal? Bullet journal je vlastne taký diár, ktorý si zhotovíte vy sami. A vy sami si doň vložíte čokoľvek práve potrebujete, čokoľvek sa vám hodí, čokoľvek si potrebujete zapísať. Všetko to tam proste nájdete. Samotná metóda bullet journalu má nejaké pravidlá, ale tým sa dnes venovať nebudeme. Čo chcem spomenúť je, že bullet journal sa časom rozdelil na nejaké také dve vlny. Je to vlna minimalistická, funkčná, ktorá ide vlastne viac po tom využití priestoru papiera, po tej technickej stránke, praktickej stránke. A ďalej sú tu bullet journalisti, ktorí si vychutnávajú tvorenie vo svojom bullet journale. Vychutnávajú si maľby, kresby, dekorovanie či už nálepkami alebo rôznymi ďalšími technikami. Ja osobne patrím skôr k tej minimalistickej vrstve, občas teda nejakú nálepku si pridám, občas si teda niečo nakreslím, ale väčšinou sa zdržiavam čisto v líniách nejakého toho zvýrazňovaču, nejakej fixy a tak podobne. A podobne to netuším, nemala som ho ešte vo svojich rukách. No a naposledy tu mám zápisník od Thomas Piet. Z týchto, ktoré som vám ukázala, je najlacnejší. Strany má tenšie, má okolo 200 strán. Ponúkajú ho vo vínovo-červenej a v indigo farbe, tiež má teda dve záložky. Pokiaľ budete chcieť vedieť niečo viac o týchto zápisníkoch, ja sa k ním v neskorších videách môžem vrátiť, dneska len takto v rýchlosti, pretože sa chcem venovať hlavne ročným a príležitostným stranám tohto môjho posledného zápisníku, teda môjho zápisníku pre rok 2023. Keďže sa nám končí pomalý rok, chcela som vám ponúknuť nejakú tú inšpiráciu, čo by ste mohli využiť vo svojich zápisníkoch. Sú to teda nejaké nápady, niektoré sú je mnoho klasických, nie len niektoré. Určite ste sa s nimi stretli, zvlášť ak sledujete aj teda nejakú tú zahraničnú scénu, v ktorej sa pohybuje veľa bullet journalistov ako umeleckých, tak aj tých minimalistických. Ja čerpám inšpiráciu rovnako aj z diárov, pokiaľ sa dá dostať k nejakému náhľadu alebo k nejakej recenzii, tak si všímam rozloženie strán, čo využívajú nejaké sekcie, ktoré by sa mi mohli hodiť. Proste hľadám tú inšpiráciu, kde sa mi podarí. Dobre, takže tento Thomas Piet môžete vidieť, že obal moc tento rok neprežil. Sú to fľaky čisto od vody, takže je na to háklivejší. Keby som bola vedela, tak si naň asi zoženiem nejaký obal, ale tak bohužiaľ má v sebe zaznamenaný čas. Nebudem sa bližšie venovať, čo boli originálne stránky, aké sú tam originálne stránky a tak ďalej. To by sme pokryli prípadne v nejakom ďalšom videu. Keď otvoríme tento bullet journal, vložila som si sem tipín. Tipiny mám ako nápad od Jessie Corin, ktorá je teda z Austrálie a má kanál plný nápadov, čo sa bullet journalingu týka. Fakt od výmyslu sveta, naozaj odporúčam. Ja som si tu zvolila kľúč k nejakým svojim poznámkam, prevažne nálady a zdravotného stavu, ale teda využívala som ich asi tak pol roka. Ďalej som využila tieto stránky, teda nejaké priania. Sa mi z nich nesplnilo, nebola som veľmi aktívna.
Mala som tu pokus o index. S indexami zatiaľ veľmi neviem pracovať, ale postupne uvoľňujem svoju prax bullet journalingu, takže myslím si, že v budúcnosti mi budú pribúdať aj nejaké stránky také príležitostné, ktoré si budem chcieť zapísať, nie len tie pravidelné ako mesiac a taký prehľad, takže. Ďalej tu máme prehľad roka a vzdialených termínov. Je to taký užitočný rozvrh strán, kde vlastne môžete vidieť každý mesiac, v akom bude rozložení dní a týždňov. Takisto si tu môžete poznačiť všetky narodeniny, lekárske vyšetrenia. Pre tento prípad mám aj nielen teda predošlý prehľad roka na 2023, ale aj časť pre rok 2024, kde si teda zaznamenávam veci, ktoré sa udejú ešte v ďalekejšej budúcnosti. Pripravila som si aj kolónku naposledy. Zameraná mala byť na spisovanie činností a vecí, ktoré robím príležitostne, ako napríklad, alebo teda menej často, ako napríklad vymienianie zubnej kefky alebo dolievanie oleja do auta alebo proste takéto nejaké činnosti. Z minulého roka som si priniesla stránku káva. Objednávam si kávu z jednej stránky, niekedy sa o nej zmiením viacej. Bohužiaľ, tento rok už som nejako nemala záujem držať si prehľad o tom, ktoré kávy som si kúpila, pretože nič viac som k tomu nedodávala, takže nemala som žiadne hodnotenie, žiadnu recenziu, spätnú väzbu, takže tento nápad mi bol v podstate k ničomu. Ďalej tu máme TV a knihy. Obe mali teda slúžiť na zapisovanie toho, čo som videla, alebo teda počula, alebo čítala. Vydržalo mi to asi 2-3 mesiace. Opäť som od toho odišla. Pri TV som sa ešte pokúsila zachrániť to s písaním si chystaného obsahu na Netflixe, ale teda k tomu som sa tiež nevrátila. Takže túto myšlienku tiež budem uchopovať inak v budúcom roku. Financie. Minulý rok som krásne vypisovala, počítala po každom mesiaci. Tento rok, bohužiaľ, nevyšlo to. Myšlienka bola taká, že som si mala zapísať plus, teda príjmy celkové za mesiac, mínus, teda výdaje celkové za mesiac, na túto krátku čiarku, aký je rozdiel medzi nimi, či je plusový alebo mínusový, a na túto dlhú čiarku teda výsledná celková suma, ktorú vlastním, ktorú mám na konci mesiaca. Takisto som skúšala budget tracking, teda vytvorenie si nejakého budžetu. Ako vidíte, opäť to pre mňa nejako nevyšlo, nevedela som sa s tým stotožniť, nevedela som to uchopiť. Myšlienka bola, že som si rozdelila svoje výdavky na výdavky aj príjem teda a úspory na rôzne kategórie. V prvom stĺpci som mala plán, teda koľko predpokladám, že miniem, koľko chcem maximálne minúť v danej kategórii. V druhom stĺpci bola skutočnosť a v treťom stĺpci bol rozdiel. Teda nakoľko sa skutočnosť minula plánu. Väčšinou bola skutočnosť iná. A bola vyššia, drahšia. Ako vidíte, mala som tu aj sekciu pre celoročné vyhodnotenie tejto činnosti, ale teda asi sa k tomu nedostanem, keďže nemám záznamy. Mala som tu sekciu pre pravidelné odchody z účtu, teda kam odchádzajú peniaze a koľko. Mala som tu sekciu pre výročné alebo teda príležitostné výdavky, teda kedy odchádzajú, kam a koľko peňazí.
Takže to bolo moje financovanie. V ďalších stránkach mám nejaké také motivačné slova, mám tam svoje ciele, mám tam svoju vision board a mám tam záznamy svojich mesačných výdavkov a príjmov, takže tieto s vami nebudem zdieľať. Posunieme sa ďalej. Toto rozloženie som prevzala od Rydera Carrolla. On ho mal ako prehľad roka, plánovanie roka, kedy kde bude, ktorý týždeň bude kde a tak podobne, ako budú plynúť tie týždne. Ja som to uchopila ako skôr taký súhrn, takú revíziu, hlavne čo sa môjho psychického stavu týka, aký som mala týždeň, čo hlavné sa stalo a teda tak, nemám to doplnené, ale na základe mojich denných výpiskov by sa to dalo rekonštruovať. Ďalej počas roku som si skúsila naplánovať ideálny mesiac, keďže moja práca bola dosť nepravidelná a o to viac po mojej marotke s členkom. Rozhodla som sa teda naplánovať si ideálny mesiac, ktorý teda vyšiel raz. Ale zistila som na základe tohto, že niektoré veci, niektoré činnosti chcem mať pravidelne v určité dni. Tak mi to zostalo napríklad s čistením zvieratám, to sa sústreďuje hlavne na pondelok, a polievanie kvetov v interiéri, to sa sústreďuje na útorok. Ďalšie veci sa menili, tie teda nejako nezostali stále, ale je to dobrý spôsob, ako nájsť nejaký ten harmonogram pre seba vo väčšej miere, vo väčšom rozložení, než je len jeden deň alebo týždeň. Ďalej tu mám, čo sa zvykov týka. Zvyky zvyknem zaznamenávať mesačne, na mesačnej báze, teda každý deň na mesačnej tabuľke mám. Toto sú zvyky týždenné, dvojtýždňové a mesačné, teda raz za mesiac, prípadne menej často. Ako vidíte, tiež nie som dokonalá, nedržím sa toho úplne, ale teda značím si, keď nejakú činnosť vykonám, splním, odškrtnem si v danom týždni. Žltou som si oddelila dvojtýždňové a zelenou mesačné úlohy. Tu som robila nejaké výpočty k budúcemu roku. Nedávno som zaradila sekciu jedného dňa, do ktorej zahrňam teda nejaké aktivity, činnosti, ktoré dlho odkladám, ktoré nie sú také dôležité, ale napríklad rada by som ich uskutočnila, tak si ich teda zapíšem sem a keď raz budem mať viac času, tak sa tomu budem venovať. To boli teda všetky takéto rozloženia stránok z tohto roka. Samozrejme, tento môj bullet journal obsahuje toho viacej, rada by som sa k tomu vrátila zase v ďalších videách. Možno by som vám ukázala aj rozloženie mojich starých bullet journálov, alebo teda aspoň toho jedného, keďže jeden je v reklamnom zápisníku, takže ten asi nebudem zverejňovať. Dúfam, že som vás inšpirovala, dúfam, že si nájdete niečo v tomto, vyskúšate. Dôležité je skúšať, zistiť, či to je pre vás vhodné, či sa s tým stotožňujete, či vám to pomôže uľahčiť váš život, uľahčiť vašu prácu, váš každodenné fungovanie. Takže nebojte sa zlyhania, nie je to zlyhanie, je to lekcia, je to ponaučenie. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem za zhliadnutie videa. Zvážte prosím sledovanie, zvážte like a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu. Majte sa!